Som zvedavá, či si popri tých všetkých hádkach vôbec všimnú, že som odišla. Keby tu bola ešte aspoň Miška, bolo by to iné. Chýba mi. Mami, mohla by si mi prosím ťa podpísať žiacku? Poď za ocinom, prosím, nemám teraz čas. Ale ocino si hrá na svojich gitarách. A ja si zase robím svoju prácu, dievča moje. Už ma trošku nechajte aj žiť. Veď prosím ťa, ale to ti nezaberie veľa času. Stále len všetko ja. Choď už za otcom. A kde je Miša? Ona je ešte stále v škole. Ukáž to sem. To, čo je toto? Pohyb živočíchov. Matika 4. Biológia 5. To čo prosím ťa si robila v tej škole? Keď otcino si stále hrá na gitarách a vy sa hádate, tak... Tak sa nemôžeš učkať, hej? Toto ja podpísať nebudem. Ocino. Počkaj chvíľku. Oci. Oci. Čo je? Ja mám taký problém. A ja čo mám s ním robiť teraz? Pomôcť. Pomôcť. Ty zober si, niečo si kúp a už mi to musím robiť. V škole. Majú problémy. Ty čo tu? Ocino má dve dôležky. A bola si daná vina? Bola, ale tá má teraz nejaké papierovačky a tam tiež nechce ani tu. A čo je? Vychádza mi zlá známka škole. Čoho? Biológia. Ale to máš ešte čas, to si opravíš. Ja. Neboj sa to opraviť. Riešiš. Áno, a chlás, toto ťa zaujíma. Ale chlás, ale to tvoje chlás. Deti. Ty si tam poď. Čiška, môžem si tebe hlavne. Áno, jasne, keď si kúpeš svoje gitárky, stále nejaké doslova čo.